Vitajte pri počúvaní FMK Insights, podcastu Fakulty masmediálnej komunikácie UCM v Trnave, v ktorom vám prinášame inšpiratívne rozhovory s absolventmi, zaujímavé témy a pohľad do zákulisia mediálneho, marketingového a herného sveta. Dnes s Janou Gallera-Matúšovou. Ľubo, ahoj, vítaj u nás v podcaste. Ja som si najprv pripravila nejakých pár slov o tebe. Takže pôsobíš v oblasti externých vzťahov a komunikácií od roku 2004. Opravujem, ak sa niekde mýlim. Viedol si externú komunikáciu slovenského plynárenského priemyslu, potom si prešiel na ministerstvo dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja a od roku 2012 si pôsobil ako senior konzultant agentúry Neopublic. Všetko sedí. Od roku 2014 vlastne si na svojej súčasnej pozícii a teda vedieš Slovenské združenie pre značkové výrobky. A tým sa mi natíska hneď prvá otázka, že ako vyzerá práca riaditeľa Slovenského združenia pre značkové výrobky? Čo je tvojou náplňou? Zjednodušene by som povedal, že je to tak pestrá práca, ako by Miroslav Donutil povedal, že každý deň ma dokáže vytočiť niekto úplne iný. Čiže úplne iná značka, hej? Nie je značka, ale iný úradník, iný človek z externého prostredia, ktorý nerozumie danej veci, ale nechcem byť ako takto negatívny. Skvelé je a naozaj je to práca, ktorá ma mimoriadne baví a naplňa. V podstate je to o riadení a zodpovednosti, čo sa týka priemyslu voči autoritám. Keď som do združenia prichádzal v roku 2014, tak združenie, dostal som nejaké zadanie naštartovať na novo združenie, ktoré už bolo od roku 96, ale bolo v nejakom takom dosť komplikovanom stave. Bolo tam posledných približne 13 spoločností. No a cieľom bolo a požiadavka od členov bola zabezpečiť, aby v podstate to združenie bolo relevantné voči autoritám. No a tým koľko členov máte dnes? Momentálne 34. A pracujeme na 35. aktuálne. Ako sa pracuje na novom členovi? Alebo ako sa vôbec značky vedia stať súčasťou združenia? To sú dve veci. Jedna vec je na toto mnohé tieto priemyselné združenie, alebo v podstate Slovenské združenie pre značkové výrobky ako také je priemyselné združenie, alebo z povahy veci je to zaujímavé združenie právnických osôb. Každopádne tým, že mám za sebou tie skúsenosti z poradenského servisu v rámci Neopublicu, ja som si povedal, že v novej podobe by nemalo byť len čisto takým akože klubom, kde je dobré byť, ale že má to byť ako servisná organizácia, kde v tom členskom príspevku má člen prístup k informáciám. Ja hovorím, že odkedy som prišiel, všetky informácie, ktoré mám, automaticky zdieľam s členmi. A je to aj o veľkej dôvere. Všade, kde idem, mám možnosť získať nejaké informácie pre členov a členom to pomáha byť lepšie v obraze v rámci toho, čo sa deje. Samozrejme, sú niektoré veci, ktoré ja mám nejakú inú predstavu, ale mením to naozaj podľa toho, aké sú biznisové predstavy samotných členov, aby to nebolo tak, že im ponúkam niečo, čo naozaj nepotrebujú. Lebo toto je jedna z lekcií, ktorú ma medzi prvými naučil jeden z bývalých členov predstavenstva, Tomáš Korkoš, ktorý je momentálne public affairs človek v Bruseli, že ty môžeš ako zástupca nejakej spoločnosti pôsobiť vo viacerých takýchto združeniach. A mnohí naozaj sú paralelne, či v Republikovej únii zamestnávateľov, alebo v potravinárskej komore, alebo v nejakom obalovom združení, ale každé z týchto združení je ako keby kartou.
a v podstate každá z tých kariet musí mať nejakú svoju hodnotu. A nie je potrebné, aby s tou kartou človek alebo tá spoločnosť zahrala v každej jednej hre, ale musí mať zmysel, aby mala nejaký výtlak v tej hre v priebehu roka. To znamená, že skôr ste v rovine nejakých lobbystov? Áno, a my sa tomu nebránime, hoci na Slovensku ten lobbying má nejaký historický obraz, ktorý nie je veľmi šťastný, cez nejakých rôznych vybavovačov. Dnes je tá debata ohľadom zákonu o neziskových organizáciách, kde neziskovým organizáciám dávajú nálepku lobbystov, ale v podstate význam neziskových organizácií je niekde úplne inde. No a my v podstate pre členov zabezpečujeme ten chod a ten AD1 legislatívny servis. To znamená, že zbierame podnety a na druhej strane, keď je tvorba nejakej novej legislatívy, tak dokážeme vstúpiť nie v mene individuálnej spoločnosti, ale v mene priemyslu do tvorby zákonov a hneď to má ako iný výtlak, ako keď by len nejaká jedna spoločnosť bez hľadu, ako veľká vstúpila do toho procesu a povedala, že... Za čo musia značky dnes lobovať? Tých tém je mimoriadne veľa. V podstate je to o bežnom živote. Či je to aktuálne rôzne spotrebné dane, konsolidačný balíček, rôzne regulácie v súvislosti so zdravotníctvom, v súvislosti s obalmi. A na druhej strane máme tu veľmi silnú, ja tomu hovorím, legislatívnu kreatívu, kde rôzni poslanci na základe nejakých svojich osobných presvedčení alebo nejakých podnetov prichádzajú s nejakými návrhmi, ktoré pretlačia do slovenských zákonov. A potom je potrebné, že do toho vstúpiť a povedať, že tento návrh hoci má nejaký základ, nejaký pôvod, ale treba myslieť ešte aj na tento dopad, a aby sa nestalo to, že sa stanú nejaké známe značky alebo známe produkty. A to sa nebavíme len čisto o našich členoch nepredajné, alebo že pri zavedení nejakých vyšších spotrebných daní prestane byť atraktívne nakupovať na Slovensku, ale za tými značkami Slováci vycestujú do Poľska alebo do Maďarska. To znamená, že mám si to predstaviť tak, že sledujete ten legislatívny proces, pozeráte sa na tie návrhy zákonov, ktoré prichádzajú do Národnej rady a identifikujete tam potenciálne rizika? Keby sme to sledovali v momente, keď sa otvorí legislatívny proces, je už neskoro. Ale naozaj mnohé z týchto iniciatív začínajú buď na európskej úrovni, a potom druhá vec je, že mnohé z týchto legislatívnych návrhov už vznikajú v čase ako nejakých tvorieb politických programov. To znamená, že pre nás v týchto pozíciách je vždy dôležité aj sledovať napríklad politické programy, o ktorých sa hovorí, že ich nikto nečíta, tak keď nikto ich nečíta, tak minimálne v týchto združeniach ich čítame. Na tom už vidíte také tie prvé zápalky. Určite. A keby sme si to zobrali, že voláte sa Združenie pre značkové výrobky, čo musím spĺňať na to, aby som bola nazvaná značkovým výrobkom? My máme definíciu, teda keď sme vznikli v tom roku 96, tak to bolo združenie, ktoré zastupovalo, a doteraz sa to v podstate tak drží, výrobcov a dovozcov rýchloobratkových tovarov. Naši kolegovia, ktorí tiež pôsobia v rámci značkových združení v Rakúsku alebo v Nemecku, tak majú ten svoj stav v tých združeniach oveľa širší a pozerajú sa aj na značku v širšom slova zmysle. To znamená, že medzi členmi majú napríklad v Nemecku nemecké železnice, nemecký Telekom, lebo pozerajú, teda majú tú možnosť venovať sa na tej téme oveľa širšie. Nám zatiaľ v podstate vyhovuje tento spôsob, pokiaľ by sme chceli ísť napríklad do ďalších produktov, napríklad v oblasti hračiek, respektíve oblasti textilu, to už by si u nás napríklad vyžadovalo ďalšieho človeka, ktorý by vlastne na tú tému
musel najať. Čiže musí to byť nejaký špecifický segment. Áno, a musel by naozaj byť dostatočne teda priniesť do združenia toľko členov, aby to bolo dostatočne ekonomicky silné. Čo mňa ako prvé nápadne, je, že či je tou najväčšou témou, alebo či môže byť jednou z tých najväčších tém práve nejaká oblasť alebo problematika falzifikátov, že či je toto niečo, s čím tu bojujeme? Je to veľká téma a je to veľká téma naprieč. Neviem, či by som povedal, že je to ako tá hlavná motivujúca. Tá, ktorá je motiváciou k nejakým zásadným krokom. Áno, falzifikáty, alebo teda to, prečo sa rozhodujeme rozhodujú ľudia pre kúpy falzifikátov, alebo dneska máme aj problém tzv. Parazitických kópií značkových výrobkov. Čo to vidíme? To je agenda, ktorá sa začala objavovať práve s nástupom obchodných reťazcov, ale je viditeľná nielen v obchodných reťazcoch. Tá značka v sebe nesie nejakú pridanú hodnotu, ktorú si výrobca má možnosť vypýtať voči svojmu zákazníkovi. Na druhej strane spotrebitelia fungujú na autopilota, 75-76% nákupných rozhodnutí funguje vyslovene, že do 2 do 3 sekúnd a výsledkom je, že niektorí vyslovene, že pracujú s vizuálnymi prvkami značkových výrobkov, dizajn, respektíve farba, umiestňujú ich vedľa značiek, navyše im dávajú cenu, alebo cenovku, ktorá je obdobná k tomu značkovému výrobku. Tá cenovka je výrazne nižšia a tým pádom ponúkajú ako keby alternatívu, len je to vyslovene, že parazitovanie na tej značke. Sú známe prípady, napríklad vo Švajčiarsku rozhodnutie súdu, ktorý nariadil zničiť napodobeniny veľkonočných zajačikov Lindt, ktoré sa predávali v jednom obchodnom reťazci, len výsledkom je to, že dnes asi tie Lindt zajačiky v danom reťazci nekúpiš nielen v Švajčiarsku, ale aj všade inde. A je potrebné s týmto vyslovene, že pracovať a edukovať. Uvedomujeme si to ako vážny problém. Pred 2 rokmi sme k tomu robili aj reprezentatívny prieskum medzi spotrebiteľmi na Slovensku spolu so Spoločnosťou pre ochranu spotrebiteľa. A nám vyšlo, že 27% Slovákov a Sloveniek má s tým skúsenosť, že si z obchodu odniesli niečo iné, ako pôvodne zamýšľali, a nie, že vedome, že si vybrali nejaký iný produkt, ale si z obchodu odniesli, lebo to na nich komunikovalo týmito prvkami zjavnej podvediny. A kto je v takejto situácii pre vás ten partnerom, s kým to rieši? Je to ten obchodný reťazec, alebo je to priamo tá parazitujúca značka? No, pri riešení tohto problému, ktorý nie je len čisto lokálny, ako vidíme, že sa takýmto spôsobom napodobujú aj lokálne značky, známych súšienok, aj pri aktuálnom nástupe nového obchodného reťazca, tak že je to, tam vidíte, že tieto napodobeniny sú tam tiež a napodobeniny aj slovenských výrobkov. Je potrebné, aby tá téma nejakým spôsobom eskalovala na európskej úrovni. Formálne my už na toto máme legislatívu, ale ako sa hovorí, že kde nie je žalobcu, nie je ani sudcu. A ako som spomínal na tom príklade tých veľkonočných zajačikov, je skôr cesta, akože hľadať nejaké mäkšie nástroje, ako napríklad, že vysvetliť alebo diskutovať s tým obchodníkom, že nie je to dobrý krok nie len voči spotrebiteľovi, ktorý môže byť takýmto spôsobom zavedený, aj voči obchodnému partnerovi, a v konečnom dôsledku je to aj v záujme obchodníka, aby sa rozvíjali značkové výrobky, pretože tie pre neho znamenajú aj vyššiu maržu, respektíve aj nejakú pridanú hodnotu. Obchodníci sa snažia ako na druhej strane ponúkať a
je vidieť, že všade je veľký súboj cez cenu a práve ten tlak na cenu vyvolávajúci aj takéto nástroje. Poškodzuje to aj samotných výrobcov, aj obchodníkov pri predaji. Je toto tá najväčšia výzva, ktorú lokálne alebo globálne značky riešia? Keď by som povedal, že lokálne, tak aktuálne, my totiž to už asi 7 rokov robíme každoročne prieskum medzi členmi, čo sú ich ako keby vážne obavy, alebo teda kľúčové obavy z nového roku. A môžem povedať, že v podstate dlhodobo evidujeme optimizmus, ale miera optimizmu je stále nižšia a nižšia. Na druhej strane tie obavy sú nielen z nepredvídateľnej tvorby legislatívy, čo je našou úlohou ako združenia pomáhať tej väčšej transparentnosti a väčšej predvídateľnosti, ale vážne si napríklad naši členovia uvedomujú odliv mozgov zo Slovenska, odliv talentov, pretože si vidíme ten problém, tí ľudia odídu odtiaľ mladé talenty, tak bude ťažké ich sem dostať späť a tým pádom udržať aj ten biznis dostatočne konkurencieschopný oproti iným hráčom na trhu. Čiže toto je ako jedna veľká vec a preto sme radi, že aj s FMK dlhodobo spolupracujeme. Už to bude teraz, teda je to 6. rok, kde v podstate snažíme sa aj študentom priniesť aj tie pohľady a prístupy na značkových výrobcov. Akože pre mňa bol jeden z takých budičkov diskusia s Michalom Vašečkom na valnom zhromaždení nášho združenia pred niekoľkými rokmi, kde vyslovene apeloval aj na značky, že je potrebné, aby prebrali zodpovednosť za to, v akom stave je spoločnosť, že to nie je len čisto o voľbe voličov a nechať to celé ako na politikov, lebo pokiaľ nebudú dostatočne značky angažované, tak stratia nad tým kontrolu a bude sa vytvárať aj celý ten spoločenský narratív niekam, kde to tie značky určite nebudú chcieť. Súvisí so s tým, teraz som spomínala aj na Edelman Trust Barometer, pri ktorom väčšinou vychádzajú práve značky ako ten najdôveryhodnejší sektor. Je toto tá budúcnosť, že naozaj že tie značky budú určovať tie trendy, tie spôsoby komunikácie, to, čo sa vlastne v tom svete alebo priestore deje? Ďakujem normálne na túto prihrávku na smeč. Zhodou okolností aj potom Edelman Trust reporte som mal možnosť hovoriť s ľuďmi z európskeho Edelmanu a akože na jednej strane by značky mohli byť spokojné, že sú lídrami v rámci dôvery, ale jedno z tých rizik, ktoré Edelman tam pomenováva, to je nárast ekonomického nacionalizmu. A toto je vážna výzva pre multinárodné značky alebo medzinárodné značky operujúce globálne, že sa stanú terčom väčších tlakov nejakých tých lokálnych či politikov alebo lokálnych hnutí, ako napríklad teraz vidíme aj na Balkáne, že odmietajú niektoré značky, niektoré reťazce, že tie sú zodpovedné za tú infláciu. No a keď som mal možnosť teda hovoriť s týmto európskym viceprezidentom Edelmanu, som sa priamo pýtal, že my vidíme lokálne to, že ako keby, alebo teda historicky, že tá najmladšia generácia je ako keby taká najotvorenejšia, najviac mysliaca v širších súvislostiach, vnímajúca... Pri Gen Z? Gen Z aj Gen Alpha, tak mi povedal, že
nie, že treba byť ako v tomto smere obozretný vzhľadom na to, že práve tieto najmladšie generácie sú zároveň ako najviac citlivé na aj environmentálne vplyvy, sociálne otázky. A najhoršie je, že ich to potom vedie k rozhodnutiam, ktoré sú oveľa viacej lokálne. A v podstate on to potom aj ilustroval na veľmi silnej popularite AfD v Nemecku, práve pri tej najmladšej generácii. Čiže nie je to o tom, že nejaký spomínkový optimizmus voči socializmu v bývalej východonemeckej časti Nemecka, ale že k tomu majú častokrát práve príklon títo najmladší vzhľadom na to, že ako keby sa im to ponúka ako jednoduché riešenie, že ísť čisto lokálne. Na jednej strane je to fajn, milé, že treba myslieť ako lokálne, ale my v tých lokálnych rozhodnutiach nemáme byť naozaj sebecký a vyslovene odstrihnúť rozhodnutia, ktoré sa dejú napríklad v Afrike, alebo v Ázii. A myslíš si, že keď si to už spomenul, že generácia Z, tá udržateľnosť, že toto je jedna z tých víziev, ktorým značky čelia, alebo s ktorými sa snažia nejakým spôsobom? Dôvera. Hlavne otázka dôvery. A najhoršie je na tom, že značky ako také veľmi ľahko podľahli nástrojom, ktoré im ponúkajú veľmi jednoduchý spôsob ako keby transakčne skomunikovať ten svoj produkt a predať produkt zákazníkovi. Len je to ako keby také skomoditizovanie. Máš presnú cenu za klik a vieš si nejakým spôsobom vypočítať, že pri takomto množstve zahletenia reklamy a stačí len textovej reklamy, že koľko predáš daných produktov. Len problém je v tom, že aj ten spotrebiteľ sa začne už správať, že aha, ale to už je príliš veľa na mňa a je vidieť napríklad ten nárast služieb, ktoré pomáhajú blokovať reklamu, veľký nárast služieb, ktoré ti ponúkajú obsah bez reklamy, rôzne. Čiže skôr si myslíš, že je to o tom, že prestávame veriť reklame? A to je tá výzva pre tie značky? Značky musia nájsť nejakú novú cestu, ako získať späť dôveru od spotrebiteľa. A ako na to chcú ísť? A toto je to, kde naozaj sa hľadajú. Určite AI je len nástrojom, ktorý môže zbierať nejaké podnety, zbierať nejaké väčšie množstvo dát, len problém je v tom, že vždy to nebude, ten zákazník je vždy v konečnom dôsledku človek. Krásne to bolo vidieť aktuálne na nástupe novej značky reštaurácií, alebo teda kaviarní v Amerike, Blank Street Coffee, ktoré je to značka, ktorá je odpoveďou na to, akým spôsobom vyrastol napríklad Starbucks, že Starbucks stále rastol, až si interne povedali, že aha, nepáči sa nám, že ľudia príliš veľa času trávia v tých kaviarniach, že obmedzme ich časom. Pamätáme si, zažili sme ešte v Starbucksoch takéto, že kreatívne popisky mien, ale dnes, aby sa to rýchlejšie všetko vybavilo, tak už sú tam len čisto digitálne menovky automaticky vytlačené, že ste vytratil ten ľudský rozmer. A práve Blank Street Coffee je odpoveďou na Starbucks, kde je to firma, ktorá za posledné 2 roky, 3 roky vyrastla, rozširuje svoje pobočky práve na tom, že vytvárajú priestor pre človeka. A podobný príklad... Že ako vyzerajú tie pobočky? Sú to naozaj, že späť kaviarne, že nelimituje ťa to navyše od toho, akým spôsobom sa
kam sa dostal Starbucks, že ti len akože seká tú kávu, tak ako vyslovene ten barista s tebou vedie rozhovor a zrazu si tam späť ako človek. To, čo vlastne bolo v tých prvých počiatkoch toho Starbucksu. Čiže vraciame sa späť k tomu, že značky sú tí, ktorí tvoria to prostredie. A ak chcú ako dlhodobo prežiť. Samozrejme, dá sa tú kávu sekať a má to nejaký spôsob dlhodobý efekt. Či značky hľadajú cesty, ako napríklad tú kávu roznášať, ale ako aj to pomocou nejakých týchto kuriérov, ale už to nie je ten zážitok, ako to bolo predtým. Krásne to popísal CMO Mastercardu Raja Manára, ktorý ukázal teraz akurát na Global Marketers Weeku, že ich spoločnosť si toto uvedomuje, že tá reklama v tom starom, v tom spôsobe, ako ju dneska poznáme, končí, že až umiera, a že je potrebné dodať zákazníkom, dodať ľuďom zážitky. Vydefinovali, že 10 passion points, kde akože je to, že si ťa ako nejakým spôsobom Mastercard vydefinuje, že ty dobre reaguješ na cestovanie, tak ti bude ponúkať ten passion point cez cestovanie ďalšie. Veľmi silno sa rozširuje kulinárstvo. Dlhodobo je vidieť, že šport je jedným z takých tých passion pointov pre Mastercard a cez ktorý je Mastercard viditeľný. Ale vraciame sa k tomu, že je to na základe dát. Nie, že toto je keby. Ale dáta sú len čisto nástrojom. Nemali by byť ten konečný bod. Akože je fajn mať dáta, ale podstatné je myslieť na konci tých dát na človeka. To znamená, že keď sme sa vrátili do toho sveta reklamy, tak je to o tom, že poďme znova cez to budovanie tých značiek a už nie cez tie performance kampane. Práve Mastercard tam ukazoval, že aktuálne, že prehodili 70% svojho globálneho marketingového budžetu do zážitkového marketingu. A potom samozrejme je to iné ako pri takejto globálnej veľkej značke, že si zasponzoruješ uvedenie nového albumu Lady Gaga alebo organizovanie stretnutia s Oscarom Piastrim, čo je aktuálne jednotka v F1 ktorého obdivuje dokonca moja 16-ročná dcéra a pre ňu stretnutie Oscara Piastriho je super zážitok. A práve ako Raja hovoril tu jednu vec, že F1 je tiež ako jeden z krásnych príkladov, ako tá značka sa zmenila a vďaka paradoxne seriálu, ktorý priniesol Netflix, že z tých aktuálne 7 sérií Right to Survive zmenilo vôbec perspektívu F1. A niekto by povedal, že stále sú to tie pohyblivé billboardy, ale ten seriál, teda dokumentárny seriál, tomu dodal ten ľudský rozmer. A dneska, že 40% divákov F1 sú ženy. Je to kvôli tomu zážitku? Áno, presne je to o tom zážitku, a že sú tam tí ľudia. A vieš si predstaviť, alebo napadá ti nejaká značka na tom našom lokálnom trhu, ktorá pracuje s tým zážitkovým marketingom? Krásne je vidieť, akým spôsobom sa v tomto smere posúva Kaufland. Ja stále ešte vnútri mám niektoré zaužívané ako keby procesy, že to je to, kde chodia moji svokrovci, dôchodcovia. A ešte pred nejakými 5-6 rokmi to bolo naozaj, že dcera povedala, že ona do Kauflandu nechce ísť, lebo že to je to miesto, kam chodia dôchodcovia. A v podstate Kaufland si to aj uvedomil a zrazu oni boli v podstate prví, ktorí priniesli veľkú značku, veľkého reťazca práve na TikTok a postupným menením
našli tú cestu aj k týmto mladším. Dneska, keď si pustíš český podcast o kultúre, tak tam začnú rozprávať o slovenskom Kauflande. Lebo to na nich nejakým spôsobom komunikuje, že sa oplatí pozrieť si Instagram slovenského Kauflandu. Čiže a dodali tej značke z toho transakčného ponúkania aktuálnej akcie zážitok keby z toho miesta, kam je dobre ísť. Okrem toho zážitkového marketingu, čo boli ešte také highlighty práve na tej konferencie Global Marketer? AI je výborný nástroj na prácu s veľkými dátami. A tak ako veľké spoločnosti potrebujú nejakým spôsobom preřízavať množstvo insightov. Keď som mal možnosť hovoriť so zástupcami niektorých značiek, ktoré zbierajú insighty od spotrebiteľov, je ťažké za mesiac vyhodnotiť tú spätnú väzbu od spotrebiteľov, keď máš 30 000 podnetov, z toho nejakým spôsobom destilovať to, kam by tá značka mala ísť. Čiže AI je určite veľmi užitočný nástroj, ale nemal by byť zase ten konečný nástroj, že všetci ideme, že hurá a zabudneme na tieto veci, na toho človeka. A keď sa vrátim, my sme to nejakým spôsobom uzavreli k tým začiatkom, od roku 2014 si riaditeľom Slovenského združenia pre značkové výrobky. Čo bola tá najväčšia téma vtedy a čo je tá najväčšia téma dnes? Ja by som to oddelil na jednej strane takéto, že z mojej perspektívy alebo z perspektívy značiek ako takých. Z perspektívy značiek ako takých. OK, dobre. Niečo sme tu už naznačili. Jasné. Sám si otvorím jednu tému, ktorú možno, že niektorí, ktorí ma naozaj počúvajú, pozerajú, by im to napadlo, že má značky a ten pocit druhotriednosti v rámci Európy a duálna kvalita. A je to téma, ktorá bola aj politicky veľmi silná. A na druhej strane samotní výrobcovia boli presvedčení už vtedy, že konajú úplne v súlade s pravidlami. A dneska a v podstate celé to vyvolalo to, že sa nejakým spôsobom dostatočne nehľadali cesty a nepočúvali sa varianty, tak to vyvolalo legislatívu, ktorá znamenala žiadne ako keby variovanie produktov podľa lokálnych preferencií. Čiže ako keby to zabilo taký ten lokálny rozmer mnohých variácií značiek. Ale čo to môže byť napríklad, lebo veľmi sa to používa s pracovnými prostriedkami, že tam si... Bol veľmi špecifický príklad tých píc, ktoré mali na Slovensku, napríklad, že menej koliesok salami alebo mozzarelly, ale na druhej strane to bol produkt, ktorý bol o nejaké 2 alebo euro 50 lacnejší. A zrazu tá lacnejšia varianta vypadla, kúpime na Slovensku úplne v tom istom zložení ako v tom Rakúsku. A výsledkom je to, že nie je to aktuálne téma. A dneska naozaj je potrebné pre značky nejakým spôsobom zodpovedať tú otázku tej svojej relevancie do budúcna. Lebo vidíme, že na jednej strane spotrebiteľ extrémne reaguje na cenu a je samozrejme, že poučka, že keď bojujete s cenou, vždy sa nájde niekto iný, kto ten produkt dokáže ponúknuť o 5 centov lacnejšie. Čiže tieto cenové vojny nie sú tou cestou, že musíš hľadať nejakú cestu tej pridanej hodnoty a tá pridaná hodnota musí byť odpoveďou na dopyt samotného spotrebiteľa. Ale problém je v tom, že cenu a to miesto predaja nemá pod kontrolou samotná značka, ale má
pod kontrolou obchodník, ktorý je zároveň aj súťažiteľom. To znamená, že uvádza svoje privátne produkty a teraz sa nebavíme o parazitských kopiách, bavíme sa všeobecne o privátkach. A druhá vec je, že hoci globálne sú značky najväčšími zadávateľmi reklamy, môžeme si povedať, že číslo 1 globálne v rámci zadávania reklamy je PG, medzi top je Unilever, ale lokálne tú oblasť zadávateľov reklamy vedú hlavne reťazce. A to znamená, že ako keby sa prestala tá komunikácia lokálne o tom, že ktorý produkt si vyberieš, ale to vedie k tomu, že si vyberáš len o mieste, teda komunikácia je o mieste predaja. A toto bude určite rásť najbližšie roky aj vzhľadom na zmeny v rámci prostredia s novým veľkým poľským reťazcom. Čiže toto bude veľká téma. A keď sme to ako keby tak zovšeobecnili, tak si myslíš, že je podstatnejší ten kanál ako tá samotná značka? No, o tom rozhodne v konečnom dôsledku ten zákazník. Ale keď mám možnosť hovoriť aj s lokálnymi výrobcami, ktorí rozmýšľajú o tom, že či pristúpia k tej ceste vyrábať privátku pre nejakého obchodníka, tak to sú vyslovene dilemy. Že či v podstate im ide o to, že máte nejakým spôsobom naplnenú výrobnú kapacitu a tým pádom ekonomicky udržať to s nejakou nižšou pridanou hodnotou, alebo pracovať na nejakej vlastnej značke, ktorá bude dostatočne silná, ale treba si uvedomiť, že ten slovenský trh je veľmi malý a na to, aby nejakým spôsobom zo Slovenska prerazili aj niekam už len do Čiech, do Maďarska, tak to sú veľké investície aj personálne, aby ad jedna poznali prostredie, aby si tam nejakým spôsobom vybudovali tú komunikáciu, aby tá značka dokázala byť dostatočne odlišiteľná od tých hráčov, ktorí sú tam. Znamená to tak vo všeobecnosti, že tie problémy, ktoré vy riešite v združení, a že je tam rozdiel medzi globálnymi a lokálnymi značkami, že naražete na niečo iné? Dobre si to pomenovala, tu sa ako historicky že pohráva s touto ideou toho globálneho a lokálneho a uvidíme, kam povedie vôbec ten nárast toho ekonomického nacionalizmu. Na druhej strane ako ekonomika by mala nahrávať ako tým, ktorí majú väčšie výrobné kapacity, väčšiu logistickú sieť, ale je to o tom, ako tiež bolo teraz krásne vidieť ten príklad, že ako keby značka Tesla sa žiadnym spôsobom nezmenila. A zrazu z extrémne populárnej značky sa stala extrémne populárna. A nezmenil sa ten produkt. Nezmenila sa komunikácia samotnej značky. Ale je tam ten element zakladateľa, cez ktorý časť spotrebiteľov, a teraz je to napríklad vidieť v Nemecku, že odmietajú Teslu ako takú, alebo vo Francúzsku, a že poškodzujú majiteľom Tesly auta. Čiže toto budú ako presne veci, ktorým budú takto veľké značky čeliť. A toto je výhra, ktorú ako keby lokálne značky nejakým spôsobom nemusia riešiť. Na druhej strane ja si myslím, že skôr či neskôr to, čo vidieť napríklad v Čechách, sa objaví aj na Slovensku a to, že ako keby máme v Čechách situáciu, že sú spotrebitelia, ktorí napríklad odmietajú kupovať výrobky od pôvodom z Agrofertu. Andreja Babiša existuje na to aj aplikácia. Čiže vidíš, že možno, že aj tohto sa dočkáme a
že niektorí, že spotrebitelia aj tu lokálne sa začnú pýtať, že OK, že je to lokálna potravina, lokálny produkt, ale že aký je ten pôvod toho celého.